Nakoniec Ľubo Pištej stáva sa novým majstrom Slovenska. So stolným tenisom som začal v 4 rokoch u nás v bytovke. Dole sme mali pivnicu a tam som vlastne začal hrávať s otcom. Vlastne, ak videl, že sa mi darí, tak ma prihlásil do klubu, to je Štart DD Prešov. V Prešove v 7 rokoch už vlastne, keď som sa stretával s tými staršími, už vtedy bolo vidno, že som ich porážal, aj keď boli od nejak 3, 4, aj 5 rokov starší, čiže už tam sa mi darilo a na základe toho som si povedal, že to je to, čo chcem robiť. V mládežníckych kategóriách som od 11 alebo 12 rokov som začal reprezentovať Slovenskú republiku. Patril som aj s Petrom Šeredom, s ktorým sme vlastne doteraz v klube k najlepším a vlastne od 10, 11 alebo 12 rokov už som chodil jak za kadetov, za mladších žiakov, aj za juniorov, za reprezentáciu na medzinárodné turnaje. Sice momentálne hrám za Hradec Králové, ale bývam na Slovensku v Hamuliakove a trénujem v Rači vlastne s užšou špičkou slovenskej reprezentácie. Čo sa týka mojich predchádzajúcich klubov, som absolvoval už rôzne angažmá. Najprv, keď som išiel z Prešova, tak to bola bratislavské kluby, ale potom na majstrovstvách Európy junior si ma všimol klub, ktorý v tej dobe bol špička, Royal Village Charleroi, kde som strávil 2 roky s hráčmi ako Samsonov, Save a Čila. Podarilo sa nám aj 2-krát vyhrať Ligu majstrov v tej dobe, čiže myslím si, že obrovské úspechy a popri tom samozrejme Belgickú ligu a pohár. Potom sa moje kroky viedli aj do Španielska, nemeckej ligy, či už prvej alebo druhej, a vo Francúzsku som strávil 6 posledných sezón. Každé moje angažmá malo svoje špecifika, či už to bolo v Španielsku, kde som stretol veľmi príjemných ľudí, alebo keď sa vrátim do toho Belgicka, zase úplne špičkoví hráči, svetoví. V tejto sezóne sa nám s Hradcom vlastne veľmi darí, kde sme stratili body iba v jednom zápase, to sme hrali u majstra, a ostatné zápasy vlastne valcujeme každého supera. Čiže zatiaľ perfektná sezóna, čo sa týka výsledkov, ale aj ľudí okolo toho. Či už môj dlhoročný reprezentačný kolega Peťo Šereda, alebo aj Martin Olejník, alebo aj David Palkovský, s ktorým veľmi dobre si rozumieme, čiže sezóna zatiaľ na jednotku. Čo sa týka mojich úspechov, tak na prvé miesto radím druhé miesto v zmiešanej štvorhre z roku 2013 s Barborou Balážovou, kde sme vo finále prehrali síce s českým párom, ale veľmi kvalitným a siahli sme aj na zlato, si myslím. Na klubovej scéne medzi moje úspechy patrí na najvyššie priečky určite 2-krát víťazstvo v Lige majstrov, kde spolu aj so Samsonovom, Čilom a Saveom sme porazili všetkých superov v 2 ročníkoch. Čiže to bolo niečo úžasné a pre mňa v 18 rokoch, keď som si myslel, že možno sa to bude stávať každý rok, ale nakoniec si to treba vážiť, lebo nie vždy sa v takom tíme človek vyskytne. Tým, že som dlho v reprezentácii, tak som sa dostal na veľa či už juniorských alebo seniorských majstrovstiev Európy alebo sveta. Myslím aj vďaka tomu, že som bol 5-krát majster Slovenska vo dvojhre a niekoľkonásobný majster Slovenska v zmiešanej štvorhre a štvorhre. Môj najobľúbenejší úder je jednoznačne forehandový flip alebo forehandová packa, keď sa to dá nazvať takto. Myslím, že dobre klamem telom súpera a veľmi často ho využívam v zápase a súperom robí obrovské problémy. Najsilnejším zážitkom v stolnom tenise pre mňa bol asi finálový zápas v Lige majstrov, kde prišlo do Charleroi arény vyše 8 000 ľudí, kde bola vlastne kapacita iba nejakých 6500, ale natiesnilo sa tam 8 000 ľudí a skandovali, mali trúbky, všelijaké nástroje ďalšie a bolo to niečo úžasné, elektrizujúce. Od tohto roku hrávam s raketou Jola, poťahmi hrávam Jola Rhythm a na backende Jola Rhythm 425, čo je mäkší poťah, a drevo Rossi Emotion. Nepoužívam žiadne talizmany, ale mám nejaké rituály, ktoré doplňam vlastne počas zápasu alebo pred zápasom, že keď sa mi v tom momente darí, tak sa to snažím zopakovať už pred loptičkou a robiť to isté, čo sa mi darilo. Pre
Pre mladých stolných tenistov by som odporúčil, aby keď im to ide trošku, tak najprv to môže byť hra, ale potom jednoznačne musia tomu venovať viac času a bohužiaľ sa musia vzdať aj nejakých kamarátov a iných vecí, ktoré by robili možno radšej, ale bez toho, keď chcú hrať na vrcholovej úrovni, nejde, aby nestravili stovky a tisícky hodín v hale. K úspechu vedie jednoznačne tvrdá drina. Túto sezónu mám v DTE skvelý tím a chcel by som všetkých fanúšikov pozvať, aby nás prišli podporiť v boji o titul.